Mikuš zachytil puk ešte na modrej čiare. Mikušova strela tečovaná, dorážková príležitosť. Bartánus to nestihol ešte usmerniť do bránky v zápätí. Ďalšie príležitosti. Nie je to gól. Rozhodca rozpažil napriek tomu, že puk je v bránke. A je to gól! Predsa len úprava verdiktu. Super moment, hoci ten úvodný verdikt bol. Tomu znemožňuje pokračovať v tomto zápase. Aj preto sa musia meniť krídelníci a Nemci vyrovnávajú na 1-1. Postaral sa o to Hager. Tiež gól, ktorý padol z tesnej blízkosti bránky. A treba povedať, že je to úplne zaslúžené. Kilomajerovej brány. Nemci uspeli na vhadzovaní. Gogulova strela a Nemci vedú 2-1. Podarilo sa im v druhej tretine otočiť skóre po vyhratom vhadzovaní. Opäť medzi kruhmi, tentoraz pri ňom Bartánus, ale Nemci vedú 3-1, pretože Patrik Reimer dokázal využiť túto presilovku. Tretia. Isekov gól na 4-1. Prenikol po osi, až príliš ľahko vystrelil na bránku. Nemci vedú. Sú presnejší, rýchlejší, pohyblivejší, ako teraz sme videli ich 5. gól. Dominik Kaun, český rodák, zvyšuje na 5-1 v 55. minúte. Už je, myslím,